Je krásny jesenný deň, pomaly sa blíži ku koncu, ale ešte sú tu pre vás pripravené nové televízne správy. Vitajte. Prezidenta Maďarska Tamáša Šujoka dnes pred Palácom Srbska v Belehrade so všetkými najvyššími poctami privítal prezident Aleksandar Vučić. Odzneli hymny obidvoch štátov a nechýbala čestná stráž vojska Srbska. Program začal rozhovorom prezidentov medzi štyroma očami. Nasledovalo plenárne zasadnutie delegácií Srbska aj Maďarska. Popoludní navštívili Čurug, kde položili vence k pomníku zmierenia, postavenom na pamiatku nevinných maďarských obetí, ktoré zomreli v roku 1945, a na Žabli sa zúčastnili na požehnanie obnoveného katolíckeho kostola Panny Márie. Ako obe hlavy štátov zhodnotili, vzťahy medzi Srbskom a Maďarskom sú na najvyššej úrovni počas celej našej histórie. Vučić poďakoval aj Šujokovým spolupracovníkom, premiérovi Viktorovi Orbánovi a bývalej prezidentke Maďarska Katalin Novákovej za úprimné zasadzovanie sa, dobre, otvorene a priateľsky spolupracovať so Srbskom. Išlo o prvú úradnú návštevu nového maďarského prezidenta v Srbsku a je to jeden z ďalších krokov vo zveľaďovaní vzťahov a spolupráce. Pravoslávna cirkev včera zaznamenala ctihodnú matku Paraskevu svätú Petku. Tento sviatok od svojho založenia si uctievajú aj všetky výbory strany SNS. Obecný výbor strany SNS Stará Pazova v duchu kresťanských tradícií začal tento sviatok tradičným posvetením a krájaním slávnostného koláča v prítomnosti farárov v kostole zvestovania blahoslovenej Panny Márie v Krnešovciach. Predseda obecného výboru SNS Stará Pazova George Radinovič v priestoroch miestneho výboru strany pozdravil prítomných členov, koaličných partnerov, sympatizantov a priateľov strany, poďakoval sa im za účasť a zaželal im, aby sa tento sviatok slávil v jednote a tradície nech sa prenášajú aj na mladšie pokolenia. Takzvaným kumom sa v následujúcom roku stal Savo Trifunovič z Krneševiec. Svätá Petka sa považuje za ochrankyňu žien, chorých a chudobných. Deň jej pripomienky sa oslavuje 27. októbra. Ministerka školstva, vedy a technologického rozvoja Slavica Đukićová-Dejanovičová a riaditeľka Britskej rady pre Srbsko a Západný Balkán Claire Sears dnes podpísali dohodu o spolupráci o pokračovaní projektu Školy pre 21. storočie, ktorého cieľom je rozvoj digitálnych zručností, schopnosti riešenia problémov a kritického rozmýšľania u žiakov v školách v regióne Západného Balkánu. Vďaka tomuto projektu majú žiaci možnosť cez rôzne vzdelávacie programy a edukáciu ich učiteľov vyzdvihnúť svoje technické znalosti a inteligenciu, rozvíjať logiku, a to nielen v oblasti vyučovacích predmetov. Ako vyhlásila ministerka Đukićová-Dejanovičová, je veľmi dôležité transformovať vzdelávací systém, lebo pre žiakov 21. storočia je nevyhnutné, aby sa učili pre život a nie pre školu, aby sa v živote vedeli vynájsť a správne orientovať. Podpísaná dohoda sa vzťahuje na edukáciu učiteľov pre deti od 6 do 10 rokov. Ako dodala britská riaditeľka Claire Sears, veľký úspech projektu Školy pre 21. storočie spočíva v spolupráci s ministerstvom školstva a v ochote stoviek učiteľov, ktorí sú do projektu zapojení, aby deti naučili novým schopnostiam tzv. Kritického myslenia. Agentúra pre bezpečnosť v doprave pripomína všetkým šoférom na zákonnú povinnosť, že vozidlá musia mať od 1. novembra do 1. apríla zimné pneumatiky, ak je na vozovke sneh, ľad alebo námraza. Ak na ceste nie je sneh, ľad alebo poľadovica, zimné pneumatiky nie sú povinné, ale šoférom sa odporúča, aby si letné pneumatiky vymenili za zimné na čas, aby boli vopred pripravení na chladnejšie počasie a s tým súvisiace zmeny na povrchu ciest. Hĺbka dezénu na zimných pneumatikách musí byť aspoň 4 mm. Pneumatiky, ktoré sú staršie než 5 rokov, treba detailne skontrolovať. Ako zverejnili z agentúry pre bezpečnosť v doprave, vlani v zime sa stalo 189 dopravných nehôd, pri ktorých bolo zistené, že vozidlá mali letné pneumatiky.
Do 31. októbra je možné podať žiadosť o subvencie na kúpu nového elektrického vozidla, na čo Ministerstvo životného prostredia vyčlenilo 170 miliónov dinárov. Začiatkom februára vláda definovala podmienky a spôsob realizácie nákupu nových vozidiel, ktoré majú výlučne elektrický pohon, ako aj tie s hybridným pohonom. Suma peňažnej podpory je od 250 do 5000 eur. Cieľom tejto štátnej dotácie je podporiť ekologickú formu dopravy. Dotácie sa vzťahujú na nákup mopedov, motocyklov, trojkoliek, štvorkoliek a na vozidlá na prepravu najviac 9 osôb. Nazrieme teraz do domácnosti Pavla Očovaja zo Starej Pazovy, ktorý si jeseň nevie predstaviť bez výroby svojej domácej pálenky. Ako hovorí, dobrú a kvalitnú rakiu je dnes ťažko nájsť a zvykol si na tú svoju, ktorú vyrába už takmer 20 rokov. Pred niekoľkými rokmi si kúpil aj svoju pálenicu, aby mohol robiť rakiu, kedy to jemu vyhovuje, pričom veľmi dôležitá pri procese výroby je sila ohňa, nesmie byť príliš veľký oheň, destilát musí tiecť pomalým prúdom a na 100 litrov potrebuje vyhradiť asi 5 hodín času. Používa na to ovocie, ktoré má doma vo vlastnej záhrade, ostatné kupuje a robí viac druhov pálenky. Tejto sezóny spracoval 400 kg broskyne, rovnaký počet jablk, 400 kg hrozna. Ako povedal, od výroby po konzumáciu by malo prejsť aspoň 6 mesiacov a uskladňovať by sa mala na tmavom mieste. Vo svojej pivnici má pálenky zoradené podľa dátumu výroby a najstaršia je z roku 2009. Vo Vojke sa v sobotu stretli milovníci ľudovej srbskej hudby, ktorí prišli na pozvanie speváckeho spolku Perúčičany a na treťom zhromaždení starost srbského pôvodného spevu sa v kultúrnom dome zišli desiatky účastníkov z viacerých spolkov a združení, ktorých členovia si vážia srbskú pôvodnú poéziu. Medzi účinkujúcimi boli mužská a ženská spevácka skupina Sana, ženská spevácka skupina Ivo Lola Rybar z Krčadinu, ďalej pod Grmeč zo Zitišta, Ľubko Penezič z Batajnice, Kut Slavko Gajin, ďalej Sremci, Fočaci a Perúčičany z Vojky a ďalší. Ako vyšlo najavo, do budúcna je potrebné, aby sa zapojilo viac mladých ľudí, aby mohli ďalej zachovávať bohaté srbské kultúrne dedičstvo. Včera do poludnia si veriaci v evanjelickom kostole pripomenuli spomienku na reformáciu a medzi prítomnými boli aj viacerí hostia. V kázni sa prihovoril profesor doktor Daniel Bodi, ktorý pochádza z Belehradu, ale pôsobí na najznámejšej francúzskej univerzite v Paríži na Sorboni. V kázni hovoril o histórii, kedy Martin Luther v roku 1517, 31. októbra, pribil na dvere chrámu vo Wittenbergu svojich 95 téz, výpovedí proti odpustkom a ďalším cirkevným priestupkom. Do bohoslúžieb sa okrem domáceho staropazovského evanjelického farára Igora Feldyho aktívne zapojili aj farárka Svetlana Vojničová-Feldyová, metodistický kazateľ Janko Bako a spevácky zbor Tília. Na záver sa slúžila aj Večera pánova. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8.30 do 13. hodiny bude bez elektrického prúdu viacero ulíc v Starej Pazove, vyše 10 ulíc. Veremiščevič od čísla 8 a 59 do konca ulice, Svetozára Markoviča, Komenského, Učiteľská, Karaďordeva od 4 po 58 a od 9 po 57, Isidore Sekulič od 1 po 33 a od 2 po 32, Bratia Feldy od 1 po 19 a od 2 po 18, Jánošíkova, Andrie Mišike, Sládkovičova, Vladimíra Hurbana od Ferda Klátika do konca ulice, Ferda Klátika od Vladimíra Hurbana do konca ulice, Branislava Nušiča, Danila Kiša od čísla 1 a 18 do konca ulice. Mladé volejbalistky jednoty Stará Pazova utrpeli prehru v štvrtom kole Superligy v športovom centre Vizura. Ich súperkami boli Červená hviezda. Výsledok 3-0 po setoch 25-20, 25-20 a 25-19. Staropazovčanky v ďalšom kole čaká zápas s hráčkami z klubu Jednota z Užíc a bude to 1. novembra. Pričom v stredu 30. októbra odohrajú ešte volejbalistky jednoty Stará Pazova zápas v štvrťfinále 59. pohára Srbska a hrať budú proti súperkám z klubu Sriem zo Sriemskej Mitrovice.
Po dramatickom zápase volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy prehrali v štvrtom kole Superligy, kedy hrali s klubom OK Karagiorgis z Topoli. Výsledok 0-3 po setoch 24-26, 21-25 a 24-26. V ďalšom kole sa staropazovskí volejbalisti stretnú 1. novembra v Subotici a postavia sa proti ním hráči z klubu Spartak. Staropazovčania sú aktuálne v tabuľke na 10. mieste a na svojom konte majú jedno víťazstvo a 3 prehry. V šiestom kole Superligy Srbska kolkári z klubu Jadran v Golubinciach prehrali s Partizánom z Belehradu 2-6. Aj keď sa Jadran snažil klásť odpor, Partizán počas celého zápasu preukázal svoju silu. Po tomto zápase je Jadran posledný v tabuľke len s jedným získaným bodom. V ďalšom kole v nedeľu 3. novembra o 11. hodine sa Jadran ako hosť stretne s klubom Kľajčevo. Na 5. Colosseum Open turnaj v taekwonde, ktorý sa konal v Banátskom Novom Sele, členovia taekwondo klubu Imperium Pazova dosiahli mimoriadne úspechy v konkurencii okolo 300 súťažiacich z 23 klubov z troch krajín. Zlato si domov odniesli Andiela Vujinová, Vania Nakarada a Ivona Kokotovičová. Tamara Kunaracová získala striebro. Ivona Kokotovičová bola vyhlásená za najlepšiu pionierku v A triede, teda medzi 8 až 9 ročných, čím potvrdila svoj veľký talent. Martina Kokotovičová bohužiaľ ostala tento raz bez medaily, ale preukázala výnimočnú bojovnosť a snahu. Celkovo ako skupina taekwondo klub Imperium Pazova získal prvé miesto v pionierskej A triede a druhé miesto v juniorskej A triede. S výsledkami môže byť spokojný aj tréner Danilo Vukelič. Ešte futbalové výsledky. V 11. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v Belegiši zvíťazil nad Naftagasom Zelemíra 2-1 a postúpil o jednu priečku vyššie na 12. miesto. Omladinac prehral v Pančeve s Dunajom 1945 0-1 a aktuálne je na 13. mieste v tabuľke. Vojvodinská liga skupina Juh, jednota na deň svojej tzv. Slávy, Svätej Petky v Starej Pazove zvíťazil nad klubom Dolný Sriem 2015 Pečiniec, výsledok 2-0. Dunaj prehral na svojom teréne v Starých Bánovciach so Sriemom zo Sriemských Michajloviec 0-2. Radničky z Novej Pazovy remizovali 1-1 vo Veterniku. Jadran z Golubiniec zdolal Slogu v Temeríne 3-1. Jednota je aktuálne na 3. mieste v tabuľke, Jadran 6., Radničky 10. a Dunaj na poslednom 16. mieste. Sriemská liga, Sremac z Vojky prehral so Slogou z Vogňa 2-3 a aktuálne mu v tabuľke patrí 8. miesto. Zajtrajšok by mal byť v Starej Pazove bez slnka, ale bude sucho, oblačno po celý deň a príjemne na toto ročné obdobie. Teplomer ukáže od najnižšej 9 po maximálnych 19 stupňov. Slabúčky vietor pocítime prevažne zo severu. A na záver televíznych správ ešte rýchla meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes sviatok mena oslavuje Šimon a Júda. Zajtra sú oslávenkyňami Klára a Valentína. Všetko najlepšie. Pondelkové správy sa práve skončili. Dovidenia zajtra.